Dneska tu máme poslednú šancu. Dnes nie je čas na prehrávanie. Dneska ideme vyhrať finále. Dneska je ten deň, keď sa nám to podarí. Dneska neprehráme ani jeden zápas. Dneska vyhráme finále. To vám slúbujem. Dneska hráme s týmto tímom. Do tretí sa všetko dobré. Máme iný tím a môžeme ísť rovno do zápasu a dúfam, že to vyhráme. Musím vyhrať, nemôžem prehrať, proste neprehrám. Neprehrám. Proste neprehrám. Na násiku pekúča, kapu. Proti tomuto týmu ideme hrať v 8 finále. Nemá tam skoro žiadnu súhru so strikerom. Ideme vyhrať. Čo k tomu dodám, ideme vyhrať. Poučas štatistiky vyzerajú nejak tom takto. Máme lepšie štatistiky. Musíme len tie šance proste konečne premeniť a vyhrať. Aubameyang! Je to tam! Aubameyang 1-0 v 48. minúte. Musíme postúpiť, musíme vyhrať. Je to tam, yes! Aubameyang! Oh nie! Tak to bola taká šanca, mal som to skôr dať. Mal som skôr vystreliť. Poď! Gól! Je to tam! 2-0! Yes! Kagawa! Ďakujem ti, tío! Je to tam, tío! Ja to tak veľmi chcem vyhrať, ten turnaj. Vyhrávame! Je to tam! 2-0! Hneď sa presúvame do štvrťfinále. Takže ako ďalší tým, ideme proti tomuto týmu, má tam OP hráčov, ako napríklad Morata, Anderson, Salah, Kedira, v pohode, Mertens, Tio, De Rossi, Zuniga, Manuas, Caceres, Lichtsteiner a ešte Handanovič, ale my ideme vyhrať, samozrejme, ako som vám slúbil na začiatku videa. Napal to tam! Gól! Shinichi Kagawa! Ty vole, 5. minúta! Vyhrávame 1-0! Douglas Costa! Douglas! Jú, brankár, tío, neuveriteľný Handanovič. Centrik. Kagawa! 2-0! Oh my god, Kagawa je neuveriteľný. Kúpte hneď, dám vám zjavnú. Jeden coin. Wow, to neviem, čo som povedal. Ale vyhrávame 2-0, tío. Yes, Shinichi Kagawa. Úplne neuveriteľný hráč. Poučas dominujeme, ale hlavne vyhráme 2-0. Dobre, že sme dali nejaké tie šance. Tým Kagawa, obidva góly. Obidva boli krásne. Najkrajšie bol proste tak 5. minúte, to bolo neuveriteľné. Mohamed Salah. A je to gól. Teda vyhrávam stále 2-1, ale pekne to zrobilo. Ako vždy. Ukázať vlastne, koľko mám odberov a chcel by som vám za to veľmi poďakovať, takže máme presne 1452 odberov, počkajte za ostri, no vidíte, 1452 odberov, presne toľko máme, takže už vlastne nám chýbalo 48 odberov a budeme na 1500, tý, čo je úplne neuveriteľné číslo, takže ďakujem vám za všetku podporu, no a tak, to je asi všetko k tomuto videu. Takže ešte predtým, ešte prosím, neodchádzajte, prosím, ľudia. Práve ty, neodchádzaj, chcem ti povedať ešte dôležitú informáciu. Takže, pridajte sa na moju stránku, ktorá sa volá Fuzio88, dám vám link do popisu, je to vlastne aj, keď si pozriete vlastne, čo tam mám kontakty a blablabla, tak tam je aj moja fanpage. Tak to vyzerá. Vidíte, má presne 35 lajkov, takže ja tam budem dávať aktuality, a takéto veci, že keď je nové video a neviem čo, takže určite sa pridajte, budem za to veľmi rád a dajte na to všetci like, čo pozeráte toto video, takže ďakujem za to a ja sa s vami rozlúčim, takže ak sa vám to páčilo, dajte like, ak nie dislike a ja sa s vami rozlúčim a čaute. Slovom.